Menuje sa Mdo, vítajte pri ďalšom videjku. Tentokrát mám tu na pre vás trošku špeciálne videjko. Na svojom osobnom profile som pred nedávnom zverejnil, pred nedávnom 8. mája, som zverejnil článok k výročiu fašizmu, Deň víťazstva nad fašizmom. A dosť ľudí mi tam napísalo, že keď už to píšem takto v písanej forme, tak by som to mohol preorientovať aj do audiopodoby. Tým pádom, že by som vám to mohol rozprávať. A dnes si práve preto, jednak budeme hrať hru War Thunder, ale tá hra nebude vôbec podstatná a nejdem o to, že by som mal čo najviac skillov, ide vám mi o to, aby som vám vyrozprával, ako vôbec prebiehala druhá svetová vojna, prečo vznikla, ako skončila. V ďalších dieloch by sme si potom mohli jednotlivé operácie a postupy porozprávať, teraz to zoberiem v globále. Tak, viete veľmi dobre, že vojna začala v roku 1939 a trvala do roku 1945. Táto vojna bola medzi dvomi krajinami, medzi Nemeckom a Zväzom sovietských socialistických republik. Vtedy to boli dve najmocnejšie krajiny. Vojna sa odohrávala medzi Josifom Vysarionovičom Džugašvilim, teda Jozifom Stalinom, a medzi Adolfom Hitlerom. Títo dvaja boli zodpovední za všetko zlé, čo momentálne, respektíve za všetko zlé, čo sa počas druhej svetovej vojny dialo. A ako k tomu došlo? Josif Vysarionovič Džugašvili nastúpil ako vodca ZSSR v roku 1927. Adolf Hitler nastúpil ako vodca Nemecka v roku 1933 ako ríšsky kancelár vtedajšieho Nemecka. Takisto vieme, že rozhodli sa, že by si Európu rozdelili na dva celky. Jeden celok by bol taký, že by ho spravoval ZSSR, a druhý celok by spravoval Nemecko. Tak sa aj rozdelili, dokonca existuje ešte aj taká karikatúra z roku 1938, kde na tej karikatúre sú zobrazení ako v úvodzovkách manželia Hitler so Stalinom v objatí, ako si rozdelili Európu a budú vládnuť a boli najväčší kamaráti. Problém nastal v roku 1939. V roku 1939 Adolf Hitler a Nemecko už nebolo spokojné so stavom, ktorý momentálne v Nemecku prebieha. A tým pádom Nemci a Adolf Hitler chcel, aby získal aj to územie, ktoré malo ZSSR. A tak začal podnikať prvé operácie. V roku 1939-1940 to bola hlavne politická vojna o to získať si ľudí na svoju stranu. Samozrejme, aj táto vec má svoje plusy a svoje minusy. Sice si niektorých ľudí získal, no strašne veľa ľudí ostalo pri Zväze sovietských socialistických republik. On začal tlačiť Hitler a postupne začal tlačiť úplne a prechádzal až do krajín ZSSR. Obsadil Rakúsko, obsadil nás, obsadil dokonca Poľsko. A 22. júna 1941 vzniká prvý veľký konflikt medzi Zväzom sovietskej socialistickej republik a Nemeckom, kedy Nemecko napáda ZSSR, známa pod operáciou Operácia Barbarossa. Operácia Barbarossa bola na severe Poľska a bola teda 22.6.1941. Keďže existoval pakt o neútočení medzi Hitlerom a Stalinom z roku 1938, Stalin nebol pripravený na to, že by Hitler na neho zautočil. Tým pádom v bitke pri operácii Barbarossa Zväz sovietskej socialistickej republiky prehral. Musel sa stiahnuť a Hitler obsadil územie Poľska. Ďalší konflikt, ktorý vyvrcholil až tak, že Sovieti sa ani po tejto bitke, respektíve po tomto konflikte nespamätali. A dokonca sa stalo to, že
Nemci sa pretlačili až do Ruska, kde v novembri 1942 napadli Stalingrad. Stalingrad napadla 6. armáda pod vedením polného maršala Friedricha von Paulusa. Tu až do januára 1943 bojovalo nespočetne veľa mužov a až tesne pred koncom sa Rusi spamätali a nakoniec definitívne vyhrali prvýkrát nad Nemeckom. Vytlačili ich opäť do Poľska, avšak v Poľsku už ich nechali a neútočili na nich ďalej. Vtedy zaútočili Nemci opätovne a zaútočili na severe pod názvom Operácia Citadela, alebo teda známejšia bitka o Kurský výbežok. Táto bitka trvala od 5. júla 1943 do 23. augusta 1943, kedy posledné nemecké vojska kapitulovali. Aj v operácii Citadela opäť zvíťazili Rusi, ale nenechali to už tak, ako pri napadnutí Stalingradu, začali postupne Nemcov vytláčať. Samozrejme, to bolo polovica roku 1943. Začali ich pomaličky vytlačať, samozrejme, nebolo to jednodňové, hej, trvalo to pol roka, viac ako pol roka, skoro rok. A vstupujú do hry Američania. Američania vstupujú do hry pod veľmi známym konfliktom vylodenie spojencov v Normandii. Normandia bola na severe Francúzska a to sa stalo 6.6.1944. Vyvodili sa spojenci v Normandii. Tým pádom začalo byť Nemecko obklúčené z dvoch strán. Keď si zoberiete mapu Nemecka, zo severnej strany bolo obklúčované Francúzskom a zo západnej strany Zväzom sovietskych socialistických republik, teda Ruskom, Sovietmi. A nakoniec to dopadlo tak, že začali spolu Američania s Britmi útočiť na Nemecko a Zväz sovietskych socialistických republik z druhej strany útočil na Nemecko. Tým pádom Nemecko bolo totálne obklúčené a nemalo na výber, musela prísť už len porážka, pretože napriek tomu, že Hitler mal lepšie stroje, ako aj lepšiu techniku, aj lepšie vojska ako Stalin. Stalin mal ľudí, Stalin mal proste čísla. Hitler mal výkon, ale Stalin mal čísla a čísla stále nad výkonom vyhrávajú. 30. apríla 1945 sú Nemci totálne obklúčení a do obedu Hitler zvoláva koncil, alebo ako to mám nazvať, takú tlačovku v úvodzovkách, aby sme to mali povedať. A v tej tlačovke bolo jasné a on tam aj povedal legendárnu vetu. Pretože chcel si svoj ľud uistiť, že sa nič nedeje, že všetko je v úplnom poriadku. Povedal vetu, citujem. Berlín nebude nemecký, Viedeň nebude taktiež nemecká a Európa nebude nikdy ruská. Tuto vetu Hitler povedal 30. apríla 1945. Následne, to bolo do obedu, 30. apríla do obedu. 30. apríla okolo 23. hodiny už vedel, pretože už dostal od svojich najbližších spolupracovníkov, už dostal informácie o tom, že je problém, pretože Rusi sa už tlačia do Berlína. 30. apríla o 23. hodine vo svojom bunkri pod hlavnou budovou nemeckej 3. ríše pod Reichstagom Hitler spáchal samovraždu. Ako vlastne k tejto samovražde došlo? Sú také tri teórie, ktoré o tom hovoria. Jedna z tých nehovorí o samovražde, ale ja vám ich poviem. Prvá teória je, že sa sám zastrelil, čo je najviac pravdepodobná. Druhá teória je, že sa nechal zastreliť vlastným vojakom, vlastným spolupracovníkom. A tretia možnosť, respektíve možnosť, je, že odišiel do Ameriky, do Argentíny, a tam sa dožil až 80-ky a následne až nejakých 80-tých rokov 20. storočia zomrel. Toto úplne vyučujem, pretože dôkazy o tom sa nenašli.
A tým pádom, čo sa stalo? Sovieti už boli v Nemecku, Američania s Veľkou Britániou sa tlačili a Nemci stratili vodcu, stratili veliteľa, ktorého mohli počúvať a ktorý im dával rozkazy. Tým pádom od 30. apríla 1945 do 8. mája 1945 Nemecko postupne kapituluje najlepšie jednotky vtedajšieho Nemecka, či už jednotka SS, alebo jednotka SS, ale z tých najznámejších SS Das Reich napríklad, hej, alebo SS Schwere Panzerabteilung, čiže všetky tieto jednotky postupne kapitulovali. A nakoniec teda 8.5.45 bolo oficiálne dobité Nemecko a všetci vojaci sa vzdali. Bolo to niekedy do obedu. Počas cesty Stalina a ZSSR sa udiali isté zastávky a jedna z najdôležitejších zastávok, ktorú ja osobne považujem a treba ju zmieniť, bola 27. januára 1945, kedy oslobodili koncentračný tábor Osvienčim v Poľsku. Tak, toto by som ja shrnul v druhej svetovej vojne. Na prvé videjko toto odo mňa. A ak by ste mali záujem o viac takýchto videí, takýchto komentovaní o vojne, môžeme si napríklad prejsť, ako prebiehala bitka o Stalingrad, alebo operácia Citadela, alebo napríklad bitka v Polske Sandomnieže, alebo ako dobili Berlín. Toto všetko si môžeme povedať. Ak máte záujem, určite tam hoďte ten like, mne to pomáha, pomáha to videu. A samozrejme, ak sa vám videjko páčilo, určite dajte like, napíšte komentár, odberajte môj kanál Mr. Sando. Dúfam, že sa vám páčilo, my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Čaute. Páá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